Dnes zažívame najkratší deň v roku, tzv. Zimný slnovrat. Ide o moment, keď má deň najmenej svetla a noc je najdlhšia. Zem obieha okolo Slnka v vzdialenosti približne 150 miliónov kilometrov, no dĺžka dňa nesúvisí so vzdialenosťou od Slnka. Rozhodujúci je sklon zemskej osy, ktorý spôsobuje striedanie ročných období. Počas zimného slnovratu je severná pologula najviac odklonená od Slnka. Slnečné lúče dopadajú pod najmenším uhlom v roku. Slnko je nízko nad obzorom a jeho dráha po oblohe je najkratšia. Výsledkom je najkratší čas slnečného svitu a najdlhšia noc v roku. Tento deň zároveň predstavuje astronomický bod obratu. Od tejto chvíle sa dni začínajú opäť predĺžovať, najskôr len o niekoľko sekúnd denne. Hoci zima ešte zďaleka nekončí, ale chladné obdobie pokračuje. Slnko sa bude každým dňom zdvíhať vyššie nad obzor. Severná pologula sa tak pomaly presúva späť k svetlejšej časti roka. Najkratší deň je za nami. Od dnešného dňa sa dni už len predĺžujú.